čaute všetci, želám vám krásny večer a chcela by som vás privítať v Hrači vo centre VM a dneska urobíme taký komplexný tréning bicepsov a tricepsov a na záver ešte brucho. Vybrala som si tieto partie nie preto, že by som ich nejak veľmi cvičila, práve naopak, posledný rok ich cvičím úplne minimálne, ale preto, že sa ma práve na ruky všetci pýtajú, že prečo mám také veľké bicepsy, tricepsy, že čo je tým tajomstvom, tak by som vám chcela dneska ukázať taký menší prierez, že ako na to, prípadne možno zavedete nejaké cviky, ktoré ešte nepoznáte. Klasničková je jedno z tých Sloveniek, ktoré pôsobia v zahraničí, no napriek tomu súťaži na Slovensku a chcela by sa presadiť aj v slovenskej reprezentácii. Ja vám pripomeniem, Eva už má skúsenosť s majstrovstvami Európy a mám ju aktuálne na telefóne. Evka, ahoj. Ahoj Igor, zdravím. No my sme dlhšie nerozprávali, ja som rád, že pôsobíš v zahraničí, konkrétne v Taliansku. Tak čo sa udialo v svojom živote od doby, kedy si súťažila na Európe? Myslím, že to bolo pred 2 rokmi, tak? Áno, správne, bolo to pred 2 rokmi a ja som potom ešte štartovala na Arnold Classic na jeseň v Madride a potom som ešte absolvovala s nejakými väčšími aj menšími úspechmi nejaké súťaže v Taliansku a potom som definitívne odišla na ročnú off-season, pretože som šla 3 sezóny non-stop a povedala som si, že naozaj je čas posunúť sa nejak ďalej súťažne, že vlastne neísť len sezónu po sezóne, trápiť sa dietami v podstate stále rovnakými výsledkami, ale naozaj sa posunúť kvalitatívne inám. Takže v podstate rok som trénovala najtvrdšie, ako sa dalo a dúfam, že teraz budem mať možnosť všetkým ukázať výsledky. Ty pôsobíš v Taliansku, to som už vravel a ja som zaregistroval, že k priezvisku ti pribudlo ešte jedno priezvisko. Kvôli čomu? Áno, to si registroval správne. A v oktobri som sa vydala po štvoročnej známosti s mojim manželom a presťahovali sme sa z Ríma k nemu na juh, do južného Talianska, Termoli, kde vlastne teraz pôsobím ako pracovne na univerzite Termoli, tak aj tam trénujem klientov. Takže vlastne to mám teraz na ešte trošku ďalej, než to bolo z toho Ríma. My sme za tebou boli s našou kamerou, konkrétne v Bratislave. Videl som, že si nabrala riadne na svalovej hmote, to znamená cieľom bolo vylepšiť tie proporcie. S kým aktuálne spolupracuješ? Kto je tvojim trénerom? Pochvál sa. Trenersky spolupracujem vlastne celý posledný rok s tureckým kulturistom Mahmutom Irmakom, ktorého asi poznáš, že trojnásobný majster sveta a aktuálne myslím, že čaká na pro kartu, tak uvidím, komu to vyjde. Spoluprácu sme nadviazali viac menej hneď po Arnold Classic, kde sa ma spýtal takú pamätnú vetu, že a vy súťažíte v bikinách, tak to som naozaj vtedy pochopila, že asi moja príprava sa neoberala dobrým smerom a išli sme na to potom úplne inak po všetkých stránkach a myslím, že naozaj teraz to, čo ukážeme, bude proste iné a dúfam, že milo prekvapím. Mahmuta poznám veľmi dobre, on upútava na pódiu proporciami a hlavne pripravenosťou. Ako vyzerá spolupráca s Mahmudom? Spolupráca, napriek tomu, že je na diaľku, tak v podstate komunikujeme dennodenne cez WhatsApp. Som naozaj nútená neustále posielať kontrolu formy, pozvanie, v podstate riešime do detailov stravu, doplnky, všetko. Dosť sme pracovali na symetrii, čiže nebolo to takéto automatické, že dneska chrbát, dneska ramena, dneska to a tamto. Boli to naozaj špecifické cviky na vlastne dorobenie symetrie. Čiže tam, kde chýbali zadné ramena, robili sa zadné ramena, tam, kde chýbala hĺbka chrbta,
cesta, tak sa robila špecifická hopka cesta. Čiže nebolo to už len také búchanie party, ale bol to naozaj špecifický tréning na prevedenie toho body fitness package. S tým, že robili sme skôr na takomto americkom modeli body fitness, čiže veľké svaly, veľké ruky, veľké ramena, lebo teraz ten európsky trend, hlavne v amatérskom body, je taký veľmi taký štíhly, symetrický, krásny, ktorý je tiež super, a ja som skôr taký ten americký štýl, že tej svalovej hmoty tam bude viacej. Tak uvidíme, či sa to bude páčiť v porote. Dúfam, že áno. Ty si bola na prvom reprezentačnom zraze, ktorý bol v januári, na druhom si sa neobjavila. Ano. Znamená to, že stratila si ambíciu súťažiť na Európe? Ambíciu som nestratila, avšak prvý zraz myslím, že bol viac menej o takej kontrole formy, skôr asi štíhlosti, kde keďže bolo 4 mesiace pred súťažami, tak som sa možno ukázala ešte príliš veľká, takže na druhý zraz som najprv pozvaná nebola, teda bola, potom následne nebola. Takže ja určite zabojujem na nominačný súťaž v Nitre a dúfam, že aj bez tých zrazov, že to nakoniec vyjde. Uh-huh. Okrem Nitry, kde by si chcela ešte štartovať v tomto roku? Pochváľ sa. Tak chcela by som využiť to, že sa bude konať na Slovensku Diamond Cup. Uh-huh. Takže Diamond Cup určite. A uvidím potom, ako sa mi podarí držať formu. Pokiaľ budem mať dostatok síl, tak uvažujem veľmi vážne aj o ceste do Španielska ešte raz na amatérskú Olympiu. Ale to naozaj uvidíme, a potom možno ešte nejaké súťaže v Taliansku. Ale to naozaj potom podľa formy. Takže štátia, tie základné plány sú Nitra, ambícia ísť na Európu a následne Diamond Cup. Uh-huh. Ak by si náhodou bola nominovaná na Európu, ja verím, že áno, že presvedčíš reprezentačnú komisiu, bola by si spokojná, aj keby si bola napríklad v B-tíme? To znamená, B-tím znamená, všetko by si si zaplatila, cestovala by si za vlastné. Pokiaľ by tu nebola iná možnosť, tak som mojimi sponzormi tlačená, aby som na Európu naozaj šla, takže keďže to je moja premiéra teraz po ročnej off-season, tak je tu tá vôľa ísť prípadne aj v B-tíme. Ale samozrejme urobím všetko preto, a presvedčiť výkonnostne o tom A-tíme. Spomenula si sponzorov, ja ťa registrujem ako človeka, ktorý určite bude pôsobiť na FIBE. Kto ťa oslovil? U koho budeš na stánku? Áno, to máš veľmi čerstvú informáciu, ktorej vlastne sama ešte neviem uveriť. Oslovil ma Hany Rambot, čo je vlastne trenér Phila Heata, Nicole Wilkins a ďalších skvelých ľudí. A vlastne ponúkol mi možnosť byť pod ich hlavičkou ako hosteska na FIBE, čomu stále neviem uveriť, a sa tomu teším veľmi. Takže to je asi taká tá hlavná novinka. A potom, čo sa týka sponzorov, tak spolupracujem s lokálnymi talianskými firmami, ako na oblečenie, tak na doplnky. Ale to myslím, že slovenským fanúšikom nebude veľa hovoriť. No ja na FIBE nebudem, ale chystá sa tam Alexander Timošenko, takže ja ho upozorním, aby prišiel za tebou na stánok. Ale ty hovoríš po rusky, či nie? A vieš čo, rusky viem len základy. Takže môžeme po anglicky, po taliansky, po nemecky a rusky asi skôr nie. Timošenko hovorí len rusky, ale určite za tebou príde. Čo sa týka Mahmuta Urmaka, bolo by zrejme dobré, ak by on ako tréner prišiel na všetky súťaže, na ktorých ty plánuješ vystúpiť. Ako to vyzerá s jeho príchodom na Slovensku? To mňa zaujímalo. Tak na všetkých súťažiach sa neukáže určite, pretože predsa len tá vzdialenosť je tam veľká. Ale je tu vôľa určite z jeho strany, prizná Diamond Cup, jednak má podporiť trenersky a jednak pre nejakého ešte vlastné osobné programy. Takže teraz akurát komunikujeme s Andreom Mozvaným ohľadom jeho výz na Slovensko. Takže pokiaľ všetko pôjde ako má, tak sa ukáže aj na Slovensku. No, rád sa s ním stretnem. Treba však povedať, že ty nie si len úspešná súťažiaca a dievčina, ktorá má veľké ambície, ale ty si aj trénerka. Takže čo si dosiahla od majstrovstiev Európy doposiaľ na tomto trénerskom poli?
Trénujem v podstate len baby, pretože tréning chalanov na súťaže je úplne iná kapitola. Takže venovala som sa viacerým bikinám veľmi úspešne, ale teda a môj hlavný trénerský bod je Gabika Vodilová fitnesska, s ktorou sme vlastne prešli z bikin do body fitness, kde v podstate hneď ako svoju druhú súťaž vyhrala majstrovstvá Slovenska vo vyššom body fitnesse a ďalej vyhrala IFBB Cup v Budapešti a ešte nejaké ďalšie menšie súťaže. Takže myslím, že veľký úspech naozaj a tento rok sa spolu postavíme vedľa seba na jednom pódiu, tak to bude také veľmi zaujímavé pre mňa. Obom držím palce, ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Evu Kvasničkovú. Priezvisko teraz znovu máš aké? Ja si ho nepamätám. Norante, Eva Norante. Eva Norante, takže Eva Kvasničková Norante. Pripomeniem tým, ktorí nevedia, Eva je ambiciózna body fitnesska zo Slovenska, pôsobí v Taliansku. A Izlap s tým, Euka ti bude držať palce, aby si sa dostala na Európu, aby si nastúpila na každej súťaži v skvelej forme. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem, Igor. Ďakujem aj tebe, želám všetko dobré. Maj sa pekne, ahoj. Dovidenia, do počutia.